E-vzdelávanie o využití virtuálnej rozšírenej reality má za cieľ do konca roka 2023 vyškoliť učiteľov o využití práve technológií virtuálnej a rozšírenej reality. Učitelia základných a stredných škôl nie len informatici a matematici, ale aj učitelia humanitných predmetov a prírodovedných predmetov budú mať možnosť získať nové informácie, nové zdroje informácií a postupne zaraďovať informácie o virtuálnej rozšírenej reality práve do svojej výučby. V rámci webovej stránky, ktoré budeme pripravovať pre tento projekt, vytvoríme 5 základných modulov o jednotlivých aspektoch toho, čo je virtuálna rozšírená realita, ako ju použiť v rámci vzdelávania, ale pozrieme sa na to aj z psychologickej a etickej oblasti, na to, akým spôsobom tí žiaci a učitelia vnímajú použitie týchto technológií, aký to má na nich vplyv, akým spôsobom môžu vzájomne interagovať vo virtuálnej a rozšírenej realite a prípadne, aké to môže mať dopady na nich do budúcnosti z hľadiska ich vývoja. Pretože každá z takýchto technológií má svoje pre a proti.